Nikto nie je dokonalý. Povedzte nám 3 vybrané slova por. A myslíš, že ja ich neviem? No tak nám povedzte. Ružavý, ružavo-fialový a ružavo-hnedý. Manžel mojej sestry je môj... Môj? Váš. Môj otec, môjho brata syn, mojej prababy dedo a on tam je jeho rodina a tam on tam jeho brata a sestry chodí tam, lebo tam má rodinu a tam je jeho brat i jeho tam sestra, jeho sestra tam. Takže jeho sestra. No nie jeho sestra, jeho otec, brat, syn, duša i všetko. A na to ste ako prišli? No ja som vyštudovala školu takú, viete. A na akú školu ste chodili? No toto sa ma nepýtajte, ja tu musím umývať, bo tu deti mi doma hladné. Nedostajem výplatu, keď neumiem pozície, to tie gaďové mi nechcejú dať, bo ja tu keď nepoumývam, tam me zabijú. Také otázky sa ma nepýtajte, hej. Dokončí záverečnú slohu básne. A čo i dušu dáš tom boji divokom? Co, ešte raz? A čo i dušu dáš tom boji divokom? To došlo z bicykla. A čo sa jej stalo? To spadla z bicykla a vymyslela básničku. A ako sa končí? A čo i dušu dáš tom boji divokom? Spadla z bicykla do prikopy. Na ktorom svetadieli leží Slovensko? No predsa v Európe. Aký slovný druh je slovo ach? Och! Ach. Toto vám neviem povedať. A aké sú slovné druhy? Pane Bože náš, pomodli sa za nás, aby sme všetci boli zdraví. Aj ten môj frajer, aby bol zdraví. Aby sme všetci boli chudobní. Nie chudobní. Aby sme všetci boli bohatí. Aby sme všetci mali veľa radi čučo. To vínko červené, to je tiež taký je, nie? Ne. Taký druh, nie? Nie? To potom neviem, no. Takže, aké sú slovné druhy? Neviem už. To je taký ťažký slovný druh. To tak, keď si poviem, že jak ma boli noha, nie? No ja tak si poviem, idem si dať toho vínka. Čo je obchod s bielým mäsom trestný, keď odborníci odporúčajú jesť biele mäso ako súčasť zdravej výživy? Cigánom to jedno, oni sa žerujú psa. Im to neprekáža zjesť biele mäso. Oni žádní narcisti ako to. Oni biele mäso, hej, biele. A čo bola otázka? Čo je H2O? H2O? Toto neviem. A môj muž bude vedieť. Poď sem, pišta. Co je? Čo je H2O? H2O neznáš, však asi vodka. Viete mi povedať, kto je Anastázia Kuzminová? Kuzminová? To bude nejaká kuchárka? Je to niekto z gastronomie? A keď nie, tak varí kamziky? Že by kamziky varila? No. Kebyže chodí na depilačku, tak ju poznám, ale ja ju nepoznám. Chodí na depilačku? No to neviem. No, takže neviem vám tak zľavy povedať. Asi je nejaká gastronomka. To je nejaká kuchárka. Chodí na kamziky, no vidíte? Nechodí na kamziky náhodou tá Kuzminová? Abo nie je to nejaká top modelka? Nie, top modelku by som poznala. Že by? Takže je to gastronomka? Áno, gastronomka. Je to nejaká kuchárka, určite. A varí kamziky. Môžeme? A nesmej sa, ne? Alebo neviem. Nie? To spadla z duša. Škaredý. Dobre. Ja som.